Takže ahojte, dnes je štvrtok, vy sledujete ďalšie video z cyklu 365 dní. Dnes to bude trocha herné. Steam totiž zase reagoval na British Game Awards. Vypustil 24 hodinovú sale akciu na také pecky ako Tomb Raider, Bioshock Infinite. A iné samozrejme som neodolal a Bioshock Infinite a Tomb Raider som si hneď zakúpil. To som ešte netušil, že Bioshock Infinite je taký mega úlet a Steam pak všade som totiž o ňom len počúval a nikdy som ho reálne nehral až teraz a je to paráda. Ale nie o tom som chcel. Páči sa mi, ako Steam trošku mení pravidla herného priemyslu. Jednak s tým, že nedávno zavedlo to zdelenie hernej knižníc. A za druhé máte tak trochu tri spôsoby, ako získať hry. Jednak investujete do overených herných bomb, ktoré určite nesklamú, keďže za nimi stoja veľké štúdia a asi už sú tak trochu overené, že čo sú to za tituly. Ďalej, nazval by som to trošku rizikovým investovaním, sú tituly Early Access. To sú tituly, ktoré si síce kúpite, ale v podstate neviete, ako to nakoniec vypálí, pretože tie hry sa stále vyvíjajú a vlastne tak prispievate na vývoj daného titulu. Ale celkom super spôsob, ako podporiť nové talenty, nové vznikajúce štúdia, super. No a potom tu máme kategóriu Free to Play hier. Tá je tiež bohato zastúpená od rôznych sci-fi cez klasické RPGčka až po závodné tituly. Super, takže na Steam sa nakupuje celkom fajnové, ja som si na nakupovanie cez Steam zvykol. Ak však nemáte veľmi radi nakupovanie cez Steam, ale radi sa hráte, je tu ešte jedna možnosť, ako výrazne ušetriť, a to je Humble Bundle. Humble Bundle z času na čas tiež zašali a ponúka perfektný mix sale. A Humble Bundle sa mi páči, že je spojený tak trochu s charitou. Teda vy si určite, či tie vami investované prostriedky pôjdu hernému štúdiu, alebo na charitu, alebo default rozdelenie nechať, ja to tuším, myslím, 50 na 50. A tým pádom polovica peňazí ide na charitu, polovica ide na herné štúdio. Super nápad a takto som si za pár eur, vyloženie za pár eur, napríklad zadovážil všetky army, teda okrem Arma 3. Samozrejme, tá bohužiaľ do Humble Bundle nespadla. Na to je ešte príliš nová. Ale aspoň Arma 1, 2, super. Takže ak máte radi hry, máte viacero možností. Humble Bundle, Steam, tam je niekoľko možností výberu. A samozrejme ešte som skoro zabudol GOG.com, alias Good Old Games, kde sú aj tie staré vykopávky mání. A takisto tam nájdete aj novšie veci a na poslednom období som tam videl, ako poslednú novinku som tam videl Remake, takže ak sa radi hráte, máte skutočne kde nakupovať od Steamu až po GOG. OK, toľko k dnešnému hernému 365 dní a ja sa s vami teším, dovidenia zajtra. Ahojte.